Filip, nemyslíš si, že tá tvoja fantázia je trošku prehnaná? Ešte sme neskončili s tým hľadaním. Veď toukovia, kúkli ste sa aj za tlami. A pozreli ste sa všade? Aha, niečo tu je. Kde? Čo to je? To je stará mapa. Určite tam bude nejaký poklad. Poďme ho hľadať. Výborne! Mapu máme, ideme hľadať poklad. Za mňou! A čo nám necháte? Tam je chodík, ja to tu poznám. Dobre. Filip, zapnul si lano. Ja. Hrozné. Musíme sa ponáhľať, už sa spieva. No. Poďte. Musíme vyšplhať podľa mapy. Dobre, že mám lano. Oh, wow. Keď sme veľmi vysoko dávali pozor, na jednu sluníčko. Popadni. Drž sa.
tú svetu. Wow. No a teraz kam? Podľa mapy, tam sú schody, tam by mal byť poklad. Už ma konečne vlastne chcem. Pojem. My sme ale trdlá. Ideme hľadať poklad a nemáme žiadnu lopatu ani krompáč. No tak to je. Ja som zobral lano, prečo ste nezobrali lopaty? Ja som ešte na to majú myslieť. Čo to bolo? Možno taký vek. Mali by sme ísť domov. Mali by sme ísť domov, moc mi to nevoní. Filip, čo ty na to? Dobre, radšej ideme. Ja idem prvý. Ja idem tiež. Druhá. Na to nenechávajte. Čo sa stalo? Všetko ma bolí. To si ty, Filip? Filip, kde si? Otýlka, kde si? Miško! Zastavte si! Abrakadabraka, to je moje kráľovstvo. Čo sa to tu deje? Kde ste všetci zmizli? Otýlka, kde si? Čo sa tam tu deje? A všetkým vás najmä. Čo sa to tu deje? Všetci sme v spisku! Abrakadabraka, to je moje kráľovstvo. Čo sa to tu deje? Kolegovia, nechoďte sem, tu miznú deti! Choďte preč, utekajte! Tie deti vôbec nevedia, kde sú. Uá! Abrakadabraka, koniec strašidlám! Abrakadabraka, koniec strašidlám! Pozrite sa, to je poklad! Naozaj, tu je poklad. Nechoďte tam, čo keď je tam bomba! Čo povieš na to? Mám to otvoriť? Kľudne zober, to je to, čo sme hľadali. Samozrejme, veď to je normálny rúbsak. Ostavte určite tam bude taká mapa.
nejaký papier. Naozaj. Otvoríme to. Mám to otvoriť? Otvoríme to. Otvoríme to v ďalšom dieli, ale otvoríme to v ďalšom dieli. Hallo Freund, wenn ihr nachmachen wollt, mitmachen, könnt ihr euch bei mir melden. Juppie!